Ahojte priatelia, dnes je sobota, čiže je čas na ďalšie video. V dnešnom videu si rozoberieme 5 dôvodov, prečo neinvestovať do individuálnych akcií. Tak sa poďme na to pozrieť. Poďme k dôvodu číslo 1. Dôvod číslo 1 je, že nevyberieš správne akcie, alebo nevyberieme. Mladšie ročníky si určite pamätajú, čo je Nokia. Tie staršie ročníky, čiže naše deti, už asi nie. A teraz je otázka, to boli také roky 1990-2000, vtedy asi ani si nepamätám, že či by bol nejaký iný výrobca telefónov ako Nokia, ešte bol tu Sony Ericsson. Proste vtedy by ste určite investovali do Nokia, ako teraz napríklad do Apple. Ale keby ste investovali vtedy do Nokia, tak dnes tých akcií máte minimum. Tuším, ešte nejak pôsobí Nokia, ale neviem, či vyrába chladničky alebo niečo podobné. Ale určite nepôsobí na trhu so smartfónmi. Čiže tu vidíte len na tomto príklade, aké je to nebezpečné, že áno, myslíme si, že určite teda trafili sme ten zlatý grál, ako sa hovorí, a vlastne nič by z toho nebolo. Čiže investovať do individuálnych akcií je veľmi rizikové a neprináša to náležitú odmenu. Čiže toto je dôvod číslo 1, kvôli ktorému by som určite neinvestoval a nevybral si individuálne akcie. Dôvod číslo 2 je to rebalancovanie. Predstavte si, že už sa blížite teda k tomu veku, že si chcete užívať tie peniaze, ktoré ste si investovali celý život a máte ich zainvestované, ja neviem, v 3 individuálnych akciách, možno máte ešte nejaké ETF-ko nakúpené. A teraz z tých 3 akcií vám na 2 akciách nejakých firiem padnú tie hodnoty akcií o 50%. Čo spravíte? Pozrite, ja som finančný poradca a netuším, čo by som spravil, pretože tam je veľmi ťažké predikovať, čo sa bude s tými akciami diať. A keď už máte našetrených, ja neviem, 500-600 tisíc eur, tak fakt, keď vám padne to portfólio 50%, viete si to predstaviť, čo je to za emóciu na hlavu, aby ste to vôbec ustáli. Že celý život si šetríte peniaze a takéto niečo sa stane. Keď už sme v tom veku, tak rebalansovanie je najdôležitejšia vec, ktorú treba robiť, pretože vtedy nám už nejde tak o tú výkonnosť toho portfólia, ale ide o zachovanie tej hodnoty pri nejakom normálnom zisku alebo pri nejakej normálnej ziskovosti. Poďme plynule k dôvodu číslo 3. A dôvod číslo 3 je pri svojich peniazoch, pokiaľ si ich spravuješ sám, rozmýšľaš emocionálne. Ja som to už načal aj v tom dôvode číslo 2, že fakt si zoberte, že máte už to portfólio v nejakej fakt peknej veľkosti, že je tam fakt veľa peňazí a teraz prišiel by nejaký prepad a neviete, čo spravíte, a tým, že sa jedná o vaše peniaze a spravujete si ich sami, tak je to veľmi ťažké. A na druhej strane takisto, pokiaľ, poviem to na takom príklade, dnes idú kryptomeny, letí to hore, potom dobre, je tam nejaká korekcia, ale predali by ste Bitcoin teraz, keď vyšiel cez 100 000 eur na hodnote? No mali by ste ho predať, ale veľa ľudí to nespraví, lebo to rastie. A to je ten problém, že keď si sami spravujeme akcie alebo investície, tak proste veľakrát nespravíme to správne rozhodnutie. Dôvod číslo 4, stojí to extrémne veľa času. Viete si teraz predstaviť, že idete investovať do akcií teda jednotlivých firiem a idete teraz pozerať, že teda akú mala minulú výkonnosť tá akcia, aká je tam A tým som chcel vlastne povedať to, že máte 50 alebo 60 hodín týždenne, aby ste si aktualizovali všetky tieto informácie a aby ste vedeli, teda do čoho investovať. Asi ten čas nemáte, každý pracujeme a možno aj máte a možno vás to po chvíli prejde. Mám zo pár takých klientov, ktorí si išli touto cestou a veľmi rýchlo z nej zišli. Každopádne, veľmi ťažko sú na to štatistiky, neviem, či 3 alebo 4% investorov porazí vlastne výkonnosť trhu. Čiže stojí vás to extrémne veľa času a neporazíte ani výkonnosť trhu. A dôvod číslo 5
som už povedal na konci dôvodu čísla 4 a je to, že takýmto investovaním nikdy neporazíte trh. Zoberme si to teraz fakt, že nejaký Jožko, nechceme urážať Jožkov alebo nejaký Vraťo zo Slovenska sa teraz dá do tej pozície, že áno, on je ten, ktorý teraz to tu všetko naštuduje a zbúra trh a porazí trh. Priatelia, viete, koľko berú portfólio manažeri, ktorí spravujú miliardy v tých fondoch? Oni zarábajú ťažké milióny a oni sami nevedia poraziť index veľakrát. Čiže je veľmi malá pravdepodobnosť, že nám by sa podarilo poraziť trh. Čiže nechajme to na ten trh. Ten si s tým poradí a vy máte kopec času, ktorý môžete venovať svojej rodine, svojim koníčkom a zdokonalovať sa v práci, lebo v práci zarobíte najviac peňazí. No, sme na konci a týmto videom som chcel povedať, alebo ten hlavný message, ktorý je, myslím to teraz smrteľne vážne, určite, pokiaľ chcete investovať peniaze, využívajte služby finančných poradcov. Určite vám poradia. Takisto neurobíte zle, pokiaľ budete investovať do širokospektrálnych indexov, ako je napríklad S&P 500 alebo MSCI World, ale tiež to není všeliek, pretože toto sú indexy, alebo toto sú teda typy aktív, ktoré sú dobré na dlhodobé investovanie, keď si investujete na dôchodok. Samozrejme, keď si chcem vytvoriť železnú rezervu alebo nejakú krátkodobú rezervu, tak asi to S&P 500 není práve to dobré, do čoho by som mal investovať peniaze, na to sú úplne iné aktíva. Čiže ešte raz sa k tomu vrátim. Určite využívajte služby finančných poradcov. Moje meno je Vraťo, venujem sa finančnému poradenstvu už cca 12 rokov. Budem rád, keď dáte odber. Ako vždycky hovorím, Luboš vám to ukáže v prestrihu, čo treba spraviť. A ďakujem za váš čas a máte krásny deň.